teraz na kýbel, áno? Chalani, namočím, vyťahnem, teraz takto na poli a ešte raz na poli. Teraz riadne vykrútim. Takto sa vykrúca, áno? Takto to robí Homo sapiens. Takto všelijako. Homo debilis. Áno, lebo by ste to nepovykrúcali. Dám toto na zem. Musím vojsť do každej špáry, to znamená na výšku, sem dozadu, takto, doľava doprava pokrútim, na výšku popod radiátor, sem, teraz, tuto od tohoto železného, sem pomaličky, koľko sa prilepí, toľko sa prilepí. Teraz, dôležité, týmto tu, sem, takto, roh, opačným rohom, zase sem, nazad. Tak, teraz už len robím. Posuniem, nadvihnem, položím k sebe. Nadvihnem, položím k sebe. Ako keby som zametal, áno? Len na vlhko. Sem. Teraz keď to mám pozametané, tak toto sem. Toto je špinavé, toto druhou stranou zase toto. Zase druhou stranou zase sem. Riadne, všetko navlhčím. Pod radiátor. A to isté urobím tu. Sem. Toto sem. Zas tu, na vlhko, doľava, doprava. Nadvihnem, položím k sebe. Nadvihnem, položím o pol metry. Nie o celú, ale iba o kusu. Toto zhrnem sem. Teraz zoberiem handru. Handru mám takto. Takto ho musím držať. Nie takto. Áno? Lebo to by som niekomu dal po hlave. Takto. Hej? Aby ste nič nerozbili. Vyplachanie. Chytím handru. Takto. Zo 3, zo 4 krát. Raz. 2. 3. Chytím handru. Opačnú stranu. A to isté. Vyťahnem na poli, znova na poli. Vykrútim fest. Tak, toto sa zopakuje tu, tieto dva stoly, tie dva stoly a tam pri mne. Všetkým jasné?